on najprv vyberá. Ja som domáci. Domáci, ten mi zase utiekol. And if you don't mind, I wanna see you smiling, so keep it up. I wanna see your face, close my eyes, make me feel everything. Nezahráme si karty ešte? Karty, dajme si. Sa budeme striedať, vždycky jeden vypadne, jak sme to včera robili. Tak sa to dá v celku hrať. Jeden vypadne a ďalší 4 budú hrať. Niekto to najviac povieme, tak tam vypadne. Tero, toto prosím ťa odhoď. Poď to niekam do rohy. Niekam do piče, Števo. Števo, ja mám tvoje okuliare stále. Kurva. Tie Lenonky. Ježiš Marian, mám to na očiach a stále na to zabudám. Tak kto hrá prvú hru? Ja hrám. Ja tiež.